Toto bude Toka Boka World príbeh, proste Toka Boka a vlastne v minulej časti, ak ste videli dvojke v jednotke, toto je tretia časť, no a vlastne ona mala iný účes a iné oblečenie. Tieto dve malé deti tu neboli, ale už sú. A potom ešte tieto dve maličké. No, mám tu proste, a oni sa presťahovali, aj rodičia sú iní. A vlastne oni sa presťahovali do iného domu kvôli tomu, lebo čo tam mala v škole, tie kamarátky, no a čo im sľúbila, že donese drahokam, tento drahokam, lebo ten sa v škole hľadá, no a ona to sľúbila, no ale rodičia jej to nedovolili a vlastne potom jej tie dievčatá začali robiť zle a kvôli tomu odišla z tej školy a teraz bude vlastne v tej istej škole, ale bude to akože iná. A no proste tak. A môžeme ísť na ten príbeh. Takže, deti, som nechcel zobrať autíčko. Ideme do kaderníctva kvôli tomu, lebo máme také účesy proste, ako keby sme mali neviem koľko rokov. Hej, akože ja si len dám farbu inú. No ja proste celý účes, lebo tak, že Nelka sa tu bude musieť postarať o malé deti. Presne tak, no a my teda ideme, tak zatiaľ sa majte. A ináč, Nelka, zatiaľ si precvičuj na slovenčinu, veď budete písať to 3/4 ročnú písomku, či jak sa to volá. Hej, takže si opakuj. Dobre. A nájdi si v škole kamarátov. No veď jasné. Zajtra tam ideš prvýkrát do tej novej školy, tak kvôli tomu si tam nájdi rýchlo nejakých nových. Dobre, tak my ideme. Ahojte. Pa! Tak, a sme tu v tom kaderníctve. Dobrý deň, dobrý deň. Tak môžeme ísť, áno, choďte tam dozadu, keď potrebujete si tak ako ostrihať vlasy alebo také veci, tak tam vám poradí kolega. Ďakujeme. Dobrý deň, dobrý. No tak čo potrebujete? Ja by som potrebovala len si zafarbiť vlasy asi na hnedo alebo na čierno. Asi si dám čierne. Dobre, a pán? No, ja si úplne chcem zmeniť nejaký účes a potom asi aj zafarbiť na modro, rozmýšľam. Dobre, však uvidíte, hej, alebo možno prirodzenejšiu farbu. Fakt neviem, ale asi na tú modrú. Dobre, no tak zatiaľ dáme mladú pani. Tak, môžete sa posadiť. Tak, prezlečeme vás. Pán, vy si zatiaľ niekde sadnite. Taký účes vám potom pohľadáme. No, takže, ako by ste si dali tú farbu? No tak asi čiernu. Dobre, šiltovku dáme dolu. Tak? Áno. Dobre. Som ich mala vlastne umyť. Tak. OK. Tak. Takto zapneme fén.
Tak. Hotovo, ešte rozčeseme. Tak, máte hotovo. Dajte si vodičky. Ďakujem. Dobre, zatiaľ môžete ísť do čakania, počkať na manžela. No, tak čo by ste si dali? No, to asi nie. Niečo také prirodzené. No tak to asi toto niekde. Prirodzené by ste si dali. Teraz. No, keď nič lepšie, tak toto. Alebo toto. Viete čo, asi si dám... Tak dajte toto. Tak. No moc mi to nepristane, tak niečo neprirodzenejšie. Asi. Tak to skôr v tomto druhom. Tak. Ktoré? Asi toto. Lepšie? Áno. Dobre. Dobre. Dobre, tak poďte ešte sem na to zafarbenie. No, takže, aké farby ste si dali? Viete čo? Asi skúsme tie modré, bledé, asi áno. Takéto? Alebo dáme radšej tmavšie. Tak skúsme niečo tmavšieho. Takéto? Asi radšej tie bledé. Tak? Áno, prosím. Dajte si vody. Aj biskup si dal. Takže tak. Hotovo. Tak a môžete ísť. Ahoj, no ahoj, no čo? No, ja som spokojný, no vidia ja. Všetko to bude, áno. Dovidenia, Tak.
Ahojte, už sme sa vrátili. No jak vám to pristane? Ďakujem. No veď aj mne, nie? No veď, hej. A je čas ísť už spať. Dobre. Tak môžete ísť. Umyť si zuby a spať. Máme skôr sa navečerať. Akože už večerali. Tak. Idem spať. Dobrú. No. Už ideme spať aj my. Keď už je ráno. Dobré ráno, vidím, že už si hore. Jasné, veď musím ísť do tej školy. Akurát na tie písomky. My vieme. No, čož, taký je život, bohužiaľ. Neboj sa, hlavne sa toho neboj tej písomky, ja viem. Tak sa chodí obliecť a nachystať. Čo by si dala na raňajky? Kakavo. No teda toto, ježišmária. Tak. Môžeš sa ísť obliecť. Čo by som si dala do tej školy? Nechce sa moc vyobliekať, keď je tá písomka. Dám si asi toto. Ja si dám to, čo predtým som mala. Tak. Tutok. Lela, vyser sa na to teraz. Tak, malé deti, ešte necháme si pospať. Tak ja idem do tej nešťastnej školy. Počkám si ešte mašľu. Tak. Pá, ahoj. Tak, sme v škole. Čo sa ideme hrať? Čo keby si vedel, môžeš byť čokoľvek? OK. Kokos, tam máme hesla. Ahojte, ja som tu nová. Ahoj. My máme nejakú novú spolužiačku. Áno, ahojte. Ahoj.
Au. Ako sa voláš? Nelka, a ty? Alex. Ja som Ninka, ja som Zoe. Sme radi, že budeme mať nové kamarátky. My máme nejakú novú, wow. No tak ja vás nechám pokecať, Bobby. Tam je ešte Martin. Hej, čau. Ahoj. Tak poď, Alex, ideme si pokecať, nie? No hej, Bobby, necháme tiež pokecať s tou novou. Hej, nová kamarátka. To je skvelé. Ja som Adelka. Dobre. Čo sa stalo, Adelka? Či si sa učila? Dneska máme štvrťročnú písomku, teda to je štvrťročnú písomku zo slovenčiny a zajtra z vlasti vedy. Ja viem. Tak sa na to neteším. Veď ani my. No tak nevadí, nejdeme si písomkami kaziť náladu. Súhlasím. Už zvoní rýchlo na miesta. Kde si mám dať rúbsak? Ja neviem, kde. Asi sem, ale zober si nejakú učebnicu, do ktorej budeš písať. Bude to tu dosť plné. Tak ja si taky nachystám. Ja tiež. Dobre, akože všetci majú. Ešte komu chýba? Počkať, Ninka má. Počkať, Ninka. Tak. Dobre, pripravený. Tak, deti, už som tu, vidím, že už ste nachystaní na písomku, máme tu aj novú spolužiačku, poď sem dopredu. Volá sa Nelka, dúfam, že už ste sa zoznámili. Áno, úplne všetci sme sa zoznámili. Pravda? Dobre, môžeš si sadnúť a môžete sa nachystať na tú písomečku. No, nebuďte smutní a radšej píšte, aby ste to stihli. Ja si to sadnem. Tak. A čo dostane za známku z tej slovenčiny? Nelka? Sa dozviete v druhej časti. Tak ahojte.